Vítaj v našom novom projekte Byty pod zámkom. Nachádzame sa v obci Boleráz. Je to obec, ktorá je vzdialená 11 minút od Trnavy. Do prírody to máš 7 minút do Malých Karpat. V rámci obce sa nachádza vybavenosť, ktorú potrebuješ na každodenné fungovanie. Máme tu obchody, škola, škôlka, sú tu potraviny, reštaurácia, bankomat, lekárej, doktor, no proste všetko, čo potrebuješ ku každodennému fungovaniu. Čo sa týka samotného projektu, tak v rámci bytového domu sa nachádza 16 bytov. Sú tu dvojizbové byty, ktoré majú 58 m2 plus predzáhradka a sú tu takisto väčšie trojizbové byty, ktoré majú 70 m2 plus loďia. Byty sa predávajú vo vyhotovení štandard, to znamená, že máš hotové podlahy, interiérové dvere, kúpeľňu. Takisto v každom byte máš rekuperáciu, vymalovaný na bielo a pripravený na tvoje zariaďovanie. Každý byt má predprípravu na exteriérové žalúzie a predprípravu na klimatizáciu. Samostatné podlahové kúrenie zabezpečuje plynový kotol. Vidíš, že už finišujeme s prácami, ale štandard sa dá stále vybrať podľa tvojich predstav. Kolaudácia je naplánovaná na leto 2026, takže môžeš čoskoro bývať. Neváhaj, zavolaj mi, ukážem ti celý projekt a vyberieš si práve ten tvoj byt. Ahoj.